Well, dámy a páni, možná možný nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde Dark Souls jednotky. Dámy a páni, ide sa likvidovať kostlivcov, ide sa do katakomb, ide sa zlikvidovať Nita, the Gravelorda, pána Gravelordov. Jo, by the way, jestli by ste náhodou chceli vedieť, že aký je teraz po upgrade silný môj klap, tak vám poviem len toľko, že zabíjal som momentálne tých Dark Wraithov, tých mamrdov, dole v New Londe na jednu ranu obyčajným, nie silným, obyčajným útokom. Takže jo, natoľko je teraz momentálne silný môj klub, je to masaker. Je to totálny ultra masakrózny masaker. To znamená, že v podstate nič, čo by sa minimálne pol cesty k Nitovi objavilo, mi hrozí a čímkoľvek, jo. Pretože proste ja prídem takto, oh fuck me, no, dobre, tento týpek bol nejaký troška krutejší. Ten sa mi moc nepáčil, takže dáme si pre istotu jeden heal. Ale títo skeletauri v tejto hre sú nie jak skeletauri v dvojke. Títo typci sú tu trošička mrštnejší. Mňa ale skôr zaujíma tento veľký, ak zabijem tohoto veľkého. Práve som toho veľkého skeletaura zabil na jednu ránu obyčajným útokom, bez toho, aby som ho aktuálne chcel zabiť. Čiže, jo, myslím si, mám taký sprostý pocit, že tieto hrobky až k Nitovi budú veľmi easy, dámy a páni. Takže poďme na to, poďme sa na to pozrieť, som na to zvedavý. Počkaj, čo je toto podo mnou tu? To vyzerá jak nejaká lokácia, v ktorej som možno bol. Ale minimálne to vyzerá ako lokácia, ktorá... Ja tam som nebol, pretože Undead Paríž je nado mnou. Tam pod nami máme Blighttown, čo je toto? Neviem, ale toto vyzerá načisto ako lokácia, ktorá možno mala niekedy patriť do hry a ktorú vôbec nespravili. To vyzerá úplne jak... To vyzerá fakt jak nejaká lokácia, ktorá môže byť v hre, hej. Podľa tých objektov tam dole. No to je jedno. Teraz pokračujeme ďalej, ide sa do hrobky. Sice bohužiaľ nemá žiadnu holý zbraň, to znamená, že naši skeletauri sa budú stavať. Ak teda nezabijem toho. Wow, to bolo tesne. Tak, mal by som ísť ale dole, hej. Že títo výbušní sráči sú sice pekní sráči, ale tak ja si musím pohnúť dole. Ak nezabijem nekromancera, pretože ono to tu funguje tak v tých kopkách, že buď máte holý zbraň. A keď máte ho... Oh wow. Keď máte holý zbraň, tak zabíjate permanentne týchto kostlivcov. Keď ale holý zbraň nemáte, tam musíte nájsť nekromancera, ktorý ich stále vyvoláva do kolečka. Jo, presne tohoto bastarda tu. Tak, tento bastard je teraz dole. No a teraz všetci títo čuráci zostanú dole, a to vravím permanentne. Takže ich môžete pekne takto vykýbliť. Piči, ten damage je overkill jak prasa. Plus navyše tu máme bonfiry, pri ktorom si môžeme sadnúť a nabrať nejaké tie healiky. Pravdaže, flašky si nebudem míňať, pretože zatiaľ čo máme obyčajné healy, tak to je dôležitejšie. Ono, to je super vec, pretože ja vlastne nemusím kindlovať bonfiry, jo, pretože ja si proste vystačím s tými 5 healmi, možno nejaká flaška a mne vždycky zostane proste 10 flašek na bossa. Teraz ja neviem, či tí nekromancery sa spawnujú alebo nie. No tento tu minimálne sa nespawnuje, čiže títo skeletauri budú všetci instantne mŕtvi, ako ich zabijem, ale tak neviem, potom tuto ďalej sú ďalší skeletauri. A sú tu ďalší nekromancery, ktorí neviem, či sa spawnujú alebo nie, tí nekromancery, hej. No si fakt do prdele... Nope! Denied, motherfucker! Vole, ten čo tam robí? Prdele! Takže problém je, že oni sa stávajú. Ja odtiaľ to musím ísť preč. Ja musím nájsť toho nekroša. Ja odtiaľ to musím vypadnúť a nájsť toho nekroša. Kde je ten čurák? Tu je. Fuck! What the? Ten bamrč sa zdrhnul, lenže to sa mu nepodarilo. Pretože ma pekne nasral. What the fuck, to piče. Ježiši Kriste, ja tu nemôžem útočiť. Oh no. Je to príliš nízke.
Heal! Tu už môže útočiť. OK, tu už môže útočiť, chvála Bohu. Tak, paráda, paráda, paráda. Ty vole, oni sa uhýbajú, to sú také suky. Skeletauri. My fucking god. To je taká osina v prdeli, ty vole. No dobre, jediná dobrá správa tohoto celého je, že som zabil toho nekroša predtým, než si ho zdrhnul. Pretože tento nekroš tu je pekný hajzel, jo? Tento čiž to začne zdrhať pred vami a on zdrhne až sem dozadu za všetkých týchto skeletaurov, ktorí vás potom prenasledujú a úplne vás tam zrektia. Vole, to je strašné, tí skeletauri, to sú takí ninjovia, hej! Jakože od každého skeletona, od každého kostlivca by si čakali, že to bude nejaká pomalá mŕtva, ne! Skeletoni, kostlivci v tejto hre zasraní ninjovia, hej, kam sa na nich hrabe Naruto, hej, pičo. Fakt, že jo. Oh no! Zase som docela nízko, hej. Toto je hrozné miesto na klap, toto je najhoršie miesto na klap, aké môže existovať. Dobre, dáme si healy. Ja sa tu proste neviem s tým klabom rozohnať. Nemám nejaký iný útok s klabom. Okrem toho overheadu, ja neviem. Ja, toto je nižšie. Ne, není to nižšie. Fuck me, ja nemám nejaký nízky útok, s ktorým by som to mohol zvládnuť. Čiže... jediné, čo ma napadá, je možno toto tu, tento útok. Pretože ten je... ten je taký, že... Není to overhead. Proste aj jednoducho nemáchate cez svoju hlavu. Takže to je teoretický útok, ktorý by sa dal na toto zneužiť. Kde zmizol ten skeletár s tým lukom? Jo, tu je. Takto. A takto. Jo, to je on. Takto. A takto. Jo, to je on. Tento útok je docela dobrý. V tomto prípade. No to je tak nejak celé, ale toto je hrozné. Hej, tieto kopky tu. To je Sodom a Gomora do prdele, hej. No dobre, tam máme nejakých ďalších čurákov, plus znamená, že tam majú nekromancera. No dobre, ale chvála Bohu, táto hrobka tu je ako tak vyčistená. Počkaj, kam vedie toto? Ja som teraz troška pomýlený z tejto hrobky, čiže odtiaľto som prišiel, že jo? Čo to bolo? Prečo som dostal 1000 duší? What the hell? Ja mám taký pocit, že ten nekros sa možno zajebal. Ja mám taký možno prostý pocit, že ten nekro spáchal rituálnu sepuku. Jop, on tam bol, ja som videl jeho lampáž a teraz tam už není. Ja ten idiot spáchal rituálnu sepuku, je to debil. No vy vybuchnite, please. OK, paráda. Ďakujem. Ó, nepríjemné. Ty vole! Toto bolo tesné. Wow, ďalší skeletár, jo? No keby ma totiž to trafilo, tak je vysoko možné, že by ma to odhodilo. Oh, wow, a ty vole, skeletauri. Tak by ma to odhodilo a odhodilo by ma to najskôr do priepasti, čo by nebolo teda nič príjemné. Tak, dáme si jeden Highlander. Jo, tuto zatiaľ prejsť nemôžeme, vidíte, že tam už čuráci čakajú na nás, ale tady zatiaľ prejsť nemôžeme. Že opatrne, tady to. Oh no, oh no! Hohohoho! Luxusečka. Tak. Tak. Ojojojojoj, čo ten čurák zase robí? Nič nerobí teraz už, dostaje po hlave. Tak, paráda, kam sa to dostávame? Jo! S týmto by sme mali ten most dať dokopy. Teda, jestli správne chápem, jestli si pamätám. Jo! S týmto dáte ten most dokopy. Lenže tu je ešte jeden mechanizmus. A ja neviem, či tu není náhodou nejaká vyjebaná trapa. Jakože keď neprebehnete dosť rýchlo cez ten most, tak týmto mechanizmom ho niekto otočí späť. Ja som si fakt teraz není istý, ale myslím, že tak nejak to je. Takže asi by som mal nalákať týchto skeletov. Au! Asi by som mal nalákať týchto skeletov. Au! Čurák. Čo? Ty môj tiket! Tá mŕtka mi dala normálne, že pari! A potom sa vyjebala dole. Tak neviem,
Tak neviem, či ho má pokladať za totálneho machra, že mi dal pary, alebo či ho má pokladať za totálneho idiota, že sa zjebal dole. Ja fakt netuším. No to je jedno. Tak, to by sme mali. Dobre, pripravíme sa znova. No, teraz to prebehneme na druhú stranu. Ale ja sa v týchto katakombách docela nevyznám. Ja viem, že sú tu nejaké zoskoky. Jo, myslím, že tu už nebude ten nekromancer. Ja viem, že tu sú všelijaké zoskoky a také veci, ktoré tu môžete využiť ako skratky, lebo aktuálne sa dostať na miesta, na ktoré sa normálne dostať nemôžete, lenže ja fakt netuším, ja si katakomby moc nepamätám. Jakože niektoré lokácie si pamätám lepšie, ale katakomby to sú zrovna tá lokácia, ktorú si nepamätám skoro vôbec. Tak, toho zajebeme. Ja už nemám healy. No to je problém, že to ja od tých skeletárov furt dostávam mŕtky, hej. A vedie cesta ešte dole. A for fuck's sake, ešte aj socha ma zajebe, pičo. Tak, skeletáry dole. Ideálne by bolo, keby som... Pozrite sa na to. Hovorí, že ja od tých skeletárov furt dostávam nejakú mrdu, hej. O, počkaj, oni sa... O, fuck me, oni sa oživujú. OK, tak to musím ísť ďalej, hej. To musím ísť ďalej. Tu je niekde vyjebaný ten nekromancer. Otázka je, kde je ten čurák. Pičo, ideme šo jedno dole. Tu je! Yes! Jestu sa, rýchlo! Jestem dobehnutí čuráci! Jeden! Druhý! Tretí! Tretí sa zjebal, OK, paráda. Paráda, máme to. Skull Lantern, wow, toto bolo tesne. A už mám len 5 estusov, kurňa, hej! Tieto katakomby sú nepríjemnejšie, ja som si myslel, čo som stlačil teraz do prdele. No keby som vedel. No. My teoreticky myslím, odtiaľ to sa dá skočiť a spraviť sa brutál, a dá sa to spraviť brutálna skratka. Lenže, ja tam skákať nechcem, pretože tam musíte skočiť fakt docela presne. A ja neviem, kam tam presne mám skákať, len viem, že sa tam dá niekde skočiť. Viem, že sa tam dá niekde skočiť a viem, že to je nejaká skratečka, ale to je tak celé, čo o tom viem. Ja však pôjdem spätne, pretože teraz sa nám podarilo niečo aktivovať a tým pádom by sme sa mohli dostať niekade ďalej. Až, poďme sa pozrieť, čo sa nám podarilo aktivovať. Že by ten most pod nami, pretože pod nami bol jeden most. Ne, nepodarilo sa nám ten most aktivovať. Čo sa im podarilo aktivovať aktuálne? Ja viem, že môžem sem dole skočiť. Ale čo som teraz aktivoval, fakt netuším, hej. Ja som tam dole niečo aktivoval, ne? Každý deň sa tam ešte raz pozrieť. Pretože mne to fakt teraz nejde do hlavy. Že čo sa mi podarilo vlastne zapnúť, vypnúť, ale... Oh, tu je to! Tajný vchod, ale... Wait, to se... What? Jo, aha, vy môžete skočiť sem dole. A preskákať to dole po týchto plošinkách. Jo? Jestli nechcete využiť tento most. Tak, to môžete poskákať dole po tých plošinkách. Prípadne, vyzerá to tak, že ešte tu je nejaká cesta, ktorá vedie... Jo, vedie sem. Aha, jasné. Ale tak toto celé sa dá v podstate obísť tým, že skočíte tuto z toho mostu, sa nabehnete a skočíte sem dole. To sa dá tiež v podstate celé obísť. No ja som to neobchádzal, pretože to chcem prejsť legit, jak sa hovorí. No, vylezeme sem hore, dúfam, že tu nebudú žiadny skeletavry, akože 100% nebudú. Tým si otvoríme tento most pred nami, že jo? Jo, parádička. Takže ten most je tiež otvorený. Nemusíme teda nič zoskakovať. Ja som zvedavý, kam sa dostaneme teraz. Hovorím, toto je tu taká jedna obrovská preliesková zasraná opičia dráha, hej. Myslím, že aj sem dole sa dá skočiť. Jo, aj tam máte nejakú cestu ďalej. Tam máte, vidíte, dokonca skeletaurov. A dokonca celú cestu. Jo, myslím, že práve tým, že... Tým, že skočíte tadeto dole, tak sa môžete dostať na tú cestu pod vámi a tam niekde... Jo, tam sa dá potom preskočiť asi na druhú stranu, alebo také niečo. Tam bude určite nejaký super loot, možno nejaký dokonca Titanite Slab, alebo niečo také tam bude podľa mňa.
No ale to teraz není dôležité, teraz proste jednoducho pokračujeme ďále. Uvidíme, či títo čuráci sa budú zdvíhať, osobne si myslím, že áno. Á, toto sa dá rozlúkať, para, jo, zdvíhajú sa. Zdvíhajú sa, to znamená, že tu bude niekde nekrofil. Jo, toto vedie sem, ja to musím celé obísť! Are you fucking kidding me? No dobre. Tak, týchto dvoch tu budem asi zabíjať do aleluja. Oh my god. Jeden. Druhý. Tretí. Štvrtý, piatý. Teraz rýchlo sem, predtým ešte to píču si vybuchnú. Come on baby, come on, come on, come on, come on, to musíme rýchlo prebehnúť teraz. Na druhú stranu, ježiš, oni sú za mnou. Oh no, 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 učke. Jo, ono toto celé sa dá prejsť. Toto celé sa tu dá prejsť. Takže zoskačíte dole, chápem, chápem, chápem. Že na to je táto skratka tu, aby ste toto celé tu mohli obísť. I understand now. Tak, dobre, jednoznačne, máme to za sebou. Teraz čo? Ježišmaria, tam je Titanite Demon! Ono by to už akože docela nutne chcelo nejaký bonfire, alebo niečo také, hej. Jakože dal by som za bonfire pravú gulu, hej, asi teraz už. Takže tento čurák sa tu bude donekečná o toto, oživovať. No nič, ja pokračujem ďalej a budem sa modliť v to, aby tu bol nejaký bonfire. Môžem to prejsť na túto stranu. Neviem, že tu aktuálne niečo nájdem. To pojebaný skeletál ide stále za nami. Ja ho za sebou, fuck me! O čo? To nebolo na pláne! To vôbec kurva nebolo na pláne! Ne! Toto! Ani nič z toho to nebolo na pláne, hej! Ne. Začína sa dostávať čím ďalej do hlbšej prdele, dámy a páni. Oh fuck me. Títo idioti sa budú skúsiť spawnovať. A tu sú... Ježišmaria, tu sú títo retardy. Wow. OK, ja padám. Ja padám, baby. Oh wow, tu je triple. Oh no. Houston. Máme mega problém, Houston. Ja padím do prdele. Myslím, že tady to sa odtiaľ to vychádza. O Ježiši Kriste! Tak, dámy a páni, a to sú katakomby, ktoré mi práve strašlivo nakopali môj srák, prosím pekne. Krajšie to povedať neviem. Ja len dúfam, že tí nekromancery teda zostanú mŕtvi na veky vekov, amen. Vyzerá to tak, že chvála Bohu áno, totiž to žiadneho nekromancera tam nevidím. Pretože teraz sa musím znova doprcať. Až k mojim dušiam. Ideálne teraz bez toho, aby som sa vyjebal tam, kde nechcem ležať. Teraz tu máme otvorené takéto skrátečky, dámy a páni. Pozrite sa, tam dole sú naše duše. LOL! Teraz tu máme otvorené takéto skrátečky, že ja môžem skočiť sem dole. A počkaj, kam som to skočil? Jo, to som... Som kde? Teraz som si ani istý úplne, že kde som. Oh, the fucking second? To vedie kam? Ja to som tu, aha, dobre. Takže, pozoskakujeme. To kurva. Pozoskakujeme po týchto plošinkách, ktoré som minule ignoroval. Wow, wow. Teraz sem? Teraz som kde? O, vajde sa. To nebola úplne skrátka podľa mojich predstav.
To nebola úplne skrátka podľa mojich zasraných predstav, dámy a páni, jestli vám to nevadí. Som myslel, že to vedie tam dole, ale nevedie. Aj keď nejak by sa to tam zoskákať malo dať, ja som si celkom istý, že sa to tam dá zoskákať k tomu Titanite démonovi. To je na hovno. No, toto je už troška lepšie. Keď ten idiot spácha sebevraždu. Dobre, healneme sa. Teraz musím byť veľmi opatrný. Ja tam dole mám strašne veľa duší a ja o nej nechcem prísť. Ne. O žiadne duše sa prichádzať nebude. Á, tu máš jednu čurák, dobre. Chvála Bohu, aspoň, že ty nekroši... Počkaj, ja to sem chcem skočiť znova, pretože ja som tam nechal ľudia, idiot. Tak, paráda. Jo, dá sa tu určite nejak skočiť. Dá sa tu 100%, jo, tu je loot, pozrite sa. A možno, že aktuálne tady toto pôjde ďalej, hej. To niekam vedie. Je tu nejaká tajná cesta? Ne. Dobre. Tak či tak. Máme ale Great Sight, čo je veľká kosa, čo je jedna z obľúbených zbraní, halberdových zbraní v tejto hre, keby ste ju teda chceli používať. Lenže. Ak sa ja dostanem teraz ďalej? Ja myslím, že by som mal nasledovať túto chodbu tu. Teraz, tento most. A tu by sa mohlo dať skočiť dole. Lenže, ja neviem, či to chcem risknúť. Jak je to ďaleko? Musím sa aj nabehnúť. Ja to ešte neviem. Yes! A obišli sme všetkých tamtých panchartov, ktorí nás teraz nebudú následovať. Dobre. Tak, máme dosť estusov. Čiže, teraz už jediné, čo zostáva, je nevyhúkať sa. Nevyhúkať sa do týchto jám, ktoré tu boli, pretože to bol koniec, hej. Ono celkovo, keď sa nevyhúkate do týchto jám, tak je to docela v pohode. A dokonca myslím si, že za touto miestnosťou... Ja mám dokonca pocit, že za touto miestnosťou... Je ten nekromancer, ktorého vy hľadáte. Ja mám taký pocit, že on je niekde tu. Jestli sa nemýlim. Takže rýchlo to zlezeme dole a skúsime ho zabiť čím skorej. Tam je. Toto čuráka sme hľadali. Tak, teraz keď je už tento čurák dole... Oh wow. To som zrovna nechcel hodiť. Okay, ja som si chcel aj Estusu. Tak, a tu už tiež by sme mali mať... What the f... Vole, kde ste sa tu vy čuráci zobrali? Zdechnite! Okej, okay, pohoda. Tu je dokonca, myslím, ten Black Knight niekde. Ktorý nás rozsekal, na ktorého sme tak pekne natrafili. Čiže, teraz keď máme tohoto nekroša dole, tak tým pádom už všetko tu bude umierať. Tak, jak pán Boh prikázal. No a tým pádom sa môžeme vrátiť. No trošička to tu očekovať, že čo sme tu náhodou niečo nechali. Máš? Jo, to je tá miestnosť, do ktorej keď sa prepadnete, tak Sodoma Gomora, dámy a páni. Sa stane to, čo sa stalo práve mne. To ste mohli krásne vidieť. Ale teraz máme plné životy, máme plné eskusy. Čiže jediné, čo nám zostáva, je nájsť nejaký bonfire, vyjebať túto toho Black Knight. Kde je ten Black Knight vlastne? Tak, easy. No vlastne ono to až tak easy není. Počkáme si na ňo. OK, troška sekáničko. Neviem, či sa teraz načítavala jedna aj druhá mapa, alebo čo. No dobré, a kde je ten Black Knight, ktorý ma tak sral? No nič, ja to tu najprv vyčistím dole. Od týchto pochcaných skeletárov. A potom sa budem venovať Black Knightovi, pretože ja možno viem, kde on je. On možno je práve tam hore.
To bolo tesne. Oho, yes baby. Tak, štyroch máme dole, parádička. Ja neviem, koľko ich tu ešte, ale ide tu minimálne 5, takže to som si celkom istý. Dobre, ale teraz to tu máme. Máme ďalšieho čuráka. Ono v pozrieme, stačí sa im vyhnúť a jednu im prijebať, lenže v tom chaose, oh fuck me! Lenže v tom chaose, ktorý tu bol predtým, to nebolo také jednoduché, hej. Tak, tam máme ďalšieho. Come on, baby. Bam! Aha. Nej na tento útok. Počkaj, čo to? Ja tu si ty hajzlík. Ma zaujímalo, kde si sa tu zobral. On skočil... Jo, ja, 100%. On skočil z tej druhej strany. Čiže problém je, že ja teraz nemám príliš veľa života. Zdu sa. Fú! Chce skokaňák? Tu máš skokaňák. Tak toto asi nečakal. Toto asi nečakal, že keď... On ako prišiel, hej, ja som veľký zlý Black Knight, neser ma, pretože ťa rozjebem po dvore. What the fuck? Myslím, že viem, ako sa dostať na toto miesto. Tam je totiž to kováč. Tu je totiž to jeden kováč, ktorého môžete tak nejak zneužiť, využiť. Napríklad túto prdelku tu. Ja myslím, jak sa tam dostať, ale teraz sa tam nutne dostať nepotrebujeme. Takže na to prcám. A idem pekne krásne ďalej, dámy a páni, pretože ideme si dať pinwheela. Plus myslím, že pri tom kováčovi je bonfire. Ja nie som si úplne istý, ale... Jo, ja sa sem potom budem môcť vrátiť od pinwheela. Teoreticky to tu možno vyčistiť troška lepšie. Ale ten kováč, pokiaľ si ho neodomknete, tak ono to nie je nejak extra dôležité. No! Ne, áno, pinwheel. Ideme na pinwheela, dámy a páni. Jeden z najťažších bossov v Dark Souls. Jestli na tento čurák zabije... Tak končím sériu. OK? Sme dohodnutí. Večer, čuráčik. Tak, dámy a páni, to bol pinwheel. Dámy a páni, to bol pinwheel a dostali sme... Oh, Mask of Child. Baby, že by. Ultra retardovaná maska, tá najretardovanejšia maska je tu. Bohužiaľ, zrovna teraz túto najretardovanejšiu masku nebudeme môcť používať. Počkaj, ona čo má špeciálne? Ona by mala mať niečo špeciálne. Ukáž, poďme sa na to pozrieť. This mask belongs to Naive Child, slightly rises stamina recovery speed. Tak to je dobré. To je hodne dobré pre nás toto. Pretože ja ešte stále nemá chloratýny ring, asi ja nebudem mať, pretože poison mi pripadá lepší. Takže toto je hodne dobré, pretože stamina nám pôjde rýchlejšie hore. To je hodne pekné. Takže toto je maska, dámy a páni, do endgame. S touto maskou budeme do endgame chodiť. Lenže bohužiaľ zrovna teraz ju nebudeme môcť použiť, pretože teraz musím nosiť niečo iné. Musím nosiť Sunlight Magota. Jo, presne túto mŕtku, ktorá nám v ďalšej pasáži hodne, ale hodne pomôže. Takže, dobre, pinwheel dole, to máme dneškajšieho bossa. Neviem, či sa ešte dostanem teda k tomu, k Neatovi. Pravdepodobne nie, teraz ideme 29 minút. Neato je tak na 20 minút ďalej, by som povedal, jestli sa všetko podarí. Ono to není dlhá štreka k Neatovi, ale rozhodne to není krátka štreka. Ja sa idem pozrieť sem, to sa môžete akože vrátiť. To sa môžete vrátiť, akože tam späť, odkiaľ ste prišli, plus navyše by tu mohli byť niečo. Nejaké soulíky by tu mohli byť, počkať, kam to vedie toto? Ja hovorím, že by tu nejaký ľud mohol byť. Soul of Proud Knight. My som si dal nejaké soulíky, tam mám 100 000 duší teraz, o toto vážne prísť nechcem. Pretože toto sú tak 3 levlíky pre mňa, hej baby. Tak, ja sa pozriem ešte na túto stranu, že či tu niečo máme. Oh, tu to slajdujem. Počkať, tu nie je žiadny bonfire?
Som si celkom istý, že tu by niekde mal byť bonfire. Pretože kurňa, fix bonfire sme nevideli od začiatku katakomb, hej. Takže dajte mi nejaký bonfire, pretože budem zlý, budem zlý. Budem zlý, kde je môj bonfire? Nevážne, kde je môj bonfire? Tu musí byť niekde bonfire. A ne, že ne. Neviem, kde. Ty pičo, on sa nás žiadne neobjavil po bossovi? Pretože toto je akože dobrá čuňárna, hej, keď tu není bonfire. To je ako nejaký musí byť. Že ja mám dve flašky a teraz nás čaká dosť nepríjemná lokácia. Ha. Jo. Ono v podstate, jo, ja viem, kde je tu bonfire. Ale není to blízko. Budeme sa musieť dostať cez niekoľkých nepriateľov, aby sme sa dostali k bonfire. Napríklad cez tohto. Čuráka, ktorého síce zabijem na jednu ránu, ale uberem. Mám jednu Estusu a ten bonfire je rovno podo mnou, hej. A po ceste je niekoľko lúčišníkov, inak by the way, toto je totálne tmavá lokácia, tu nič nevidíte. Pokiaľ tu nemáte pochodeň alebo niečo, čo vydáva svetlo, tak v tejto lokácii nič nevidíte. To je dôvod, prečo chcete ísť najprv do Lost Izolitu a získať tohto Sunlight Magota, no a potom sem ísť. Pretože, jestli ho nemáte, tak musíte nosiť niečo v druhej ruke namiesto treba na štítu, aby ste mali, aby ste proste tu videli. Viem, že ten bonfire je niekde rovno podo mnou. Viem, že zároveň s ním... Zároveň... Čo stane, keď odtiaľ to zoskočím dole? Oh my god! Okej. Okay. To je hodne, hodne zlé. Tým chcem povedať hodne, hodne zlé. Tam sú dvaja. Ja neviem, či ich chcem teraz riskovať, pretože... Teraz sa v prvom rade fakt chcem dostať k bonfire. Od začiatku celé posrané katakomby, dámy a páni. Od začiatku, pretože fuck this game. Začínam zo srdca nenávidieť túto lokáciu. Nielenže je tam jedna píča s lukom, ešte je tam druhá píča, ktorá do mňa kope mŕt v palte. Oh ma, oh no, oh no, oh no, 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 ja tu ešte zdechnem, ja prídem od tých 80 000 duší. Pičo! Ty vole, kam uskakuješ, ty debil? Ja tu fakt zdechnem, hej. Ja tu fakt zdechnem? To si robí srandu? Kámo, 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 utíkej hore, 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 hore. Ty pičo, ja tu fakt zdechnem? Ja prídem od tých 80 000 duší, to si robí srandu, ne? Wow. Tak to ma poser. Nič. Tak to ideme späť bonfire, to som... Toto som skoro ultimátne posral, hej. To som, ako hej. By som rage quitol túto hru, hej. By som prisám bohu rage quitol jak také prasa, hej. Toto bolo úplne namále, hej. Ty vole...
poučenie do budúcna, dámy a páni. Skurvenej Dark Souls 2. Nesnažte sa. Nesnažte sa prebehnúť. V ostatných Dark Souls sa to dá. V Dark Souls 1. Inak to som si všimol už tomto. To som si všimol v Dark Souls 1 už hodne, hodne veľa krát. Neoplatí sa. Neoplatí sa. Toto je hra, v ktorej sa fakt neoplatí proste utekať k cieľu. Toto je hra, v ktorej sa fakt do piči neoplatí utekať k bossovi alebo za čímkoľvek. Pretože tu vás zablokuje jeden nepriateľ. Máte podpísaný rozsudok smrti, hej. Hle. Tu sa. Dole. Oh, fuck me! Ja by som si možno teraz vyskúšal otvoriť ten bonfire pri tom Blacksmithovi. Ja mám taký totižto pocit, že to je, tady to niekde to je, ten bonfire tomu Blacksmithovi. Wow, to je paráda. To je paráda, bro, díky, díky. Ešte jeden. Kde je ten druhý čurák? Ty vole, že mu to trvá! Teraz začínam mať enrage, baby. Ty vole, táto hra. Táto hra, ja ty musím sa tu zduši, neprídem! Ani keby čo bolo. Dobre. Kde je ten bonfire k tomu retardovi? On si teraz fakt totiž to... Ne, on tu není, to není tu. To je ešte o kúsok tuto, že? To je späť cez všetkých tých skeletávrov, ktorí sú tam. Lenže teraz tí skeletávry sa nebudú spávnovať, ne že nebudú spávnovať, ale nebudú sa oživovať, pretože som zabil ich nekroša. I teraz, keď ich vyzabijam... Ne! Bolo, keby som sa vyukal z útesu, tak hej, rejčkvid jak prasa. S taký rejčkvid ste ešte nevideli, čo by som ja chytil teraz. Heal. Toto je, ty vole, ja neviem. Toto vyzerá to tak zatiaľ najnebezpečnejšia lokácia zo všetkých. Blighttown som zvládol jednoduchšie. Hej, Blighttown som zvládol jednoduchšie ako túto lokáciu tu. Čiže ten debil žije, jo? On sa obránil s tým štítom, jo? To ma poser. Tu! Treasure! Pokla. Čo?! To som nečakal. Ja tu zdechnem. Tak možno nie. Posledná jest tu sa. Keď rýchlo sa niekam nedostajem odtiaľ tu do sračiek, tak som friki. Ty myslím hodne rýchlo. Kde som? On pristál za mnou, jo! Toto si robí srandu, hej. Ja znova nemám žiadne healy, hej.
Tam je niekde ešte ďalší nekromancer, ktorý ich oživuje, to si robíte srandu, hej. To je ako... Už ako šeli, čo som videl, ale... Ja som v tejto časti ešte nebol, ja som tam tú časť ešte nevidel. Ja som myslel, že tam to vedie k tomu kováčovi. Ale nevedie. Tam... Ty vole, tieto katakomby. Tieto katakomby, ty pičo. Ja rozmýšľam, že to prebehnem teraz na druhú stranu. Rozmýšľam, že to zoskočím sem dole. Mám ešte jeden heal, zoskočím to sem dole. Že tam mám možnosť zoskočiť, že jo? To by mal byť... to som nechcel posledný heal. Dobre, takže dámy a páni, teraz keď to neprebehnem, tak som v prdeli, pretože už nemám heal. Žiadna tajná cesta... Čiže... Teraz... sa musím vyhnúť... všetkým týmto čurákom.